Menopauza je akási biologická brána do novej životnej etapy, znamená vyhasnutie alebo ukončenie funkcie vaječníkov, ale zďaleka to nie je len o vaječníkoch, pretože hormóny, ktoré regulujú náš cyklus, ktoré sa produkujú vo vaječníkoch, majú zásadný vplyv na fungovanie celého tela. A z medicínskeho hľadiska pojem menopauza v podstate znamená iba jeden deň poslednej menštruácie, ktorý samozrejme môžeme zistiť iba retrospektívne, keď 12 mesiacov po sebe nemáme menštruáciu. Menopauza je z medicínskeho hľadiska iba jeden deň poslednej menštruácie a celé to obdobie okolo, teda obdobie vyhasínania funkcie vaječníkov, sa volá perimenopauza. Vlastne to peri znamená okolo. Je to veľmi nevyspytateľné obdobie, môže trvať aj niekoľko rokov. V priemere sa udáva, že okolo 7 rokov a u každej ženy prebieha nejako inak, že je to veľmi, veľmi individuálne, ako to ktorá žena prežije. A postmenopauza je obdobie po menopauze, ktorá už v podstate trvá do konca života. To je už obdobie po ukončení funkcie vaječníkov. To znamená, že v tom období my už sme bez tých našich vaječníkových hormónov.